Ahojte, to som ja, čo som to maľovala. Dobre, mám strašne málo času, takže veľmi rýchlo idem to vysvetliť. Takže, toto je nevesta, toto je cirkev, to sme my. Och, aký sme pekní. Toto je Pán Ježiš. Áno, to je on. A tieto zvieratá znázorňujú silu, ktorú ťahá za sebou, víťazstvo, ktoré máme v ňom. Keď som to maľovala, dostala tento obraz od Pána pre tento Campfest, ktorý odštartuje nové veci od dnes, tak mi zjavil, že Aťka, prosím ťa, zjav dnes, nakresli ma už nejako proste, aby pochopili, že som im strašne podobný, že som im strašne blízky, že som im úplne rovnaký, ako sú oni. A pozrite sa, my keď sa tak držíme za ruky, tak my sa podobáme. Takto. A jednoducho on keby prišiel teraz, tak neprišiel by možno tak, ako pred 2000 rokmi, a kedy bola taká móda, že prehľadili si taký pláštik cez seba a šatku a išiel k učeníkom. Dnes sme my toto a on je nám rovnocenný, my sme jemu rovnocenní, my sme partneri a partneri sa podobajú. On by prišiel takto, keď dnes tie také rapové pesničky hrali alebo niečo také, si tam strašne skákali a ja s vami, tak prišiel by Ježiš v takom pláštiku a čo by robil? Čo by robil proste? Prišiel by takto oblečený, lebo je nám podobný a kebyže s takým Ježišom prídem do školy, tak odpadnú všetci. Priatelia, teraz vám ideme dať niečo veľmi vzácne. A ja by som vás chcel jednu vec povedať. Viete, čo je to dedičstvo? To je niečo, na čom ste nepracovali a dostanete to zadarmo. Nie je to úžasné? Ja mám deti a celý život sa budem zdierať a pracovať len preto, aby som im jedného dňa mohol to odovzdať a budem sa z toho tešiť a budem mať z toho radosť. A na Slovensku je veľmi veľa duchovných otcov a duchovných mám, ktorí išli cestu pred nami. A my by sme im teraz chceli vzdať úctu, a to je také prekvapenie pre nich, a ja by som vymenoval zopár z tých, ktorí tu medzi nami sú, a by som ich chcel pozvať sem na pódiu a zatiaľ vám poviem, čo budeme robiť. Braňo Letko tu je a z Martušku, keby sme ešte zavolali jeho, Miško Kevický a jeho manželka Evka, Marian Lipovský s Ľudkou, Miloš Pašternák s Dankou, Mirko Tóta, som tu niekde videl, neviem, či je tu aj manželočka jeho, Janko Buc bez manželky, neviem, či to je Ad De Bruyne ešte s manželkou Ingelou, Bohu Živčák, či tu ešte je, Martin Mekel, keby mohol so svojou manželočkou prísť, ak tu je ešte, Braňko Škripek, ak tu je ešte, keby mohol prísť. Priatelia, to, čo ideme urobiť, kým prídu oni sem, viete, títo ľudia, ktorí tu prídu, sú mi veľmi srdcu blízke, ja vám krátko, minútku poviem, že o každom jednom z nich niečo, ale to, čo by sme chceli, je vzdať im úctu. Biblia hovorí, že prvé prikázanie s prisľúbeným je aké? Cti otca svojho i matku svoju, aby si dlho žil a mal sa dobre na tejto zemi. Chcete dlho žiť a mať sa dobre na tejto zemi? Chcete, aby vaše spoločenstvá, vaše cirkvi dlho žili a mali sa dobre na tejto zemi? Tak si ctite svojich duchovných rodičov. A z úcty prúdi život. A vy môžete zobrať dve dedičstva. Negatívne dedičstvo skrze neodpustenie a horkosť a súdy a kritiku, keď budete tak pozerať na svojich duchovných otcov a duchovné mamy, alebo skrze úctu, ktorú im vzdáte a bude vtedy prúdiť život do vašich životov. Branko Letko tu je s Martuškou. Ja si pamätám ešte, keď som bol mladé ucho v domskom spoločenstve 2001-2002, miloval som jeho chvály, vždycky priniesli prielom, a oni si potom dali meno Lámačské chvály, lebo lámali veci. A toto je človek, ktorý nastavoval vždycky štandardy na Slovensku a prinášal prielom. A s Martuškou im povedali, že nikdy nebudú mať deti.
A viete, toto je žijúci zázrak a ich žijúce zázraky tu neviem, kde spia práve u rodičov. Lekári im povedali, že nikdy nebudú mať deti. Oni sú živý zázrak toho, že Boh robí zázraky. Amen. Marian s Ľudkou sú pre mňa ľudia, ktorí snívali tento sen, že ste tu. A vďaka ním ste tu. A tým, kým sú oni, a sú takými naozaj otcami národa. Oni, viete, to, že dneska je vám normálne chváliť, je preto, že oni to prekopávali kedysi 20 rokov dozadu. A robili prvé kluby a začali worship festivaly a tak ďalej. A to, kde sme aj vďaka tomu, že oni to začali prinášať ako Timothy a všetko ostatné. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že tu môžeme byť. Miloš s Dankou, ja viete, prvýkrát, keď som bol na worship festivale v Bratislave, niekedy 2002 rok to bol, tak som sa ako mladé ucho dostal do spoločnosti Miloša a on sa vtedy modlil, sklonil hlavu a ja som si vtedy hovoril, ja chcem raz poznať Boha, ako ho pozná tento muž. Lebo keď sa začal modliť, tak niečo zvláštne prišlo a mne sa zdalo, že sa rozpráva s človekom, ktorý je takto na meter od neho. A Miloš s Dankou sú pre mňa takými otcami. Miloš ma dneska kopol takto, ako sme išli, tak ma takto kopol do zadku pekne. Viete, oni snívali ten sen o worship festivaloch a o tom, že môžeme do miest priniesť kultúru a úctu a tak ďalej. Priatelia, Miloš s Dankou sú veľkým vzorom pre nás v tom, že to, že máme chvály, ako ich máme, to, že pastori medzi sebou spolupracujú, že tu žehnania jednota, tak a rozbehol tento ranč. Amen. Postavil Marianovi dom tiež s Ľudkou. Nie? Miško Kevický s Evičkou. Evičku si pamätám ešte z Hlasu pre Krista. Je tak, keď ma Milan Mitana prvýkrát zavolal, tak sme sa prvýkrát stretli. Priatelia, ak niečo viete o proroctve a čítali ste niečo o proroctve, tak je to vďaka kvôli tomuto manželskému páru. Horiaciker.sk, ak vám niečo stránka hovorí, možno mladí už veľmi nie, ale priatelia, toto sú ľudia, ktorí prinášali a prinášajú verne prorocké veci na Slovensko. A nielen slovom, ale umením, tancom a všetkým možným. Priatelia, toto sú duchovní otcovia proroctva na Slovensku a duchovná matka proroctva na Slovensku. Ja keď som sa obrátil, tak Miro nahrali asi 5. album vtedy, 98, 99, 2000 sme to vtedy, neviem, kedy bol 5. album. Ale oni nastavovali štandardy toho, ako bude vyzerať chvála na Slovensku. Oni ju dvíhali neustále ďalej a ďalej. A musím povedať, že my v katolíckej cirkvi veľa spievame vašich piesní a dodnes sa spieva Privítame Pána v tomto chráme. A neviem, či si vtedy rozmýšľal o chrámoch katolíckych, keď si písal tú knihu, tú pieseň. Priatelia, oni nastavovali štandardy a dvíhali to neustále ďalej a my sme vždycky na nich pozerali a hovorili sme, wow, to je niečo úžasné. Buďme vďační za to, že máme takýchto duchovných otcov, ktorí dvíhajú štandardy ďalej. Ďakujem vám veľmi pekne. A Janko Buc, bez manželky, ale tu je jeho manželka všade. Priatelia, riaditeľ televízie Lux, riaditeľ ZKSM, všetky tie funkcie ho poznáte, tie top. To, čo si na ňom veľmi vážim, je to, že vždycky tu je pre jednotlivca. A ktokoľvek sa k nemu chce dostať, tak tu pre neho je. Je to človek pre mňa, ktorý miluje celým srdcom Pána, sníva jeho sny a založil dašky. Ak ste boli cez nejakú dašku, lašku, tašku a neviem, čo všetko ste prešli, to začalo v dielni, tuto Janka Buca s Vladkom Zurendom to začínali a tak ďalej. Som vďačný za to, že snívali tie sny o Slovensku a snívajú ich stále. Amen. Priatelia, teraz prosím vás, zdvihnite ruku každý, kto ste nejakým spôsobom boli cez týchto ľudí požehnaní. Zamávajte na mňa, či už nejakou piesňou, kázňou, či sú to vaši duchovní otcovia, prešli s nejakou laškou. A ešte tu máme Bránka Škripeka. Priatelia, Bráňovi som sa stal učeníkom, prišiel som za ním a povedal som, že či môžem byť jeho učeníkom a toto je muž, ktorý začínal kampane pre Ježiša na Slovensku, pouličnú evangelizáciu, rozbiehali to časopis na hlas a mnoho ďalších projektov. A teraz je prielomom v politike, poznáte ho ako poslanca, teraz už najnovšie europoslanca. Človek, ktorý bojoval veľa bojov a mnohé z nich vyhral do úspešného konca, dotiahol tie veci. Amen, tešíme sa, že tu Branko.
Zdvihnite, zamávajte rukou ešte raz, ak vás niektorý z týchto ľudí požehnal. Toto je vaše ovocie, priatelia, vychutnajte si to. A teraz im poďte žehnať. Tak ako máte zdvihnuté ruky, zo všetkých síl sa modlite a žehnajte im. A ďakujte Pánovi za nich a vyprosujte im viac. Otče, ďakujeme ti za týchto duchovných otcov a duchovné mamy. A prosíme ťa, Pane, aby si podľa ich štedrostí ty bol ku ním štedrý, Pane. Tak ako oni merajú, ako mierou merajú, tak aby si im ty nameral, Pane. Ďakujeme za to, že to boli tie duchovné ľadoborce, ktorí prerážali veci a my môžeme slobodne kráčať v ich tieni a za nimi, Pane. A za to, že nám otvárali cestu, že sa stali pre nás požehnaním. Sme ti veľmi vďační, Pane, za nich. A prosíme, aby si im naložilo mnoho viac, ako majú. Amen. Ešte vám chcem povedať jednu dôležitú vec a potom dáme jedného z nich, poprosím, aby sa za nás pomodlil. Priatelia, moja manželka zvykne hovoriť, že máme dávať Bohu to najlepšie, čo máme, je tak? A tak mu dáva mňa. A ja všade, kde chodím slúžiť, tak hovorím, priatelia, viete, prečo ste tak požehnaní? Lebo moja manželka doma prináša obetu, lebo sa vzdáva svojho manžela a moje deti prinášajú obetu, lebo sa vzdávajú svojho tatínka. A tak beda vám, že niečo nepríjmete, hej? Priatelia, tu sú manželky a deti týchto božích mužov, na ktorých vy pozeráte, aby som vám chcel povedať, vzdávajte im väčšiu úctu, ako si myslíte. Niekedy pozeráte na tých veľkých božích mužov. Tie ženy a deti prinášajú obetu a preto tí muži sú takí požehnaní. Nie je tak, chlapi? Je tak? Amen. Prosím vás pekne, teraz by som chcel, aby jeden z vás si zobrali mikrofón, neviem kto, a ostatní zdvihnite ruky a vy len príjmajte to dedičstvo. Kto? Miloš je najstarší, výborne. Teraz uvidíte, ako tá modlitba vyzerala. Teraz uvidíte, ako tá modlitba v tom 2000, neviem ktorom druhom vyzerala. A vy všetci zdvihnite ruky a žehnajte im a prijímajte len dedičstvo. Niečo, na čom ste nepracovali a čo môžete zadarmo prijať. Tie boje, ktoré ste nemuseli bojovať a oni vybojovali za vás. A Miloš sa bude za nás všetkých modliť. Môj Oče, stojím v bázni pred Tebou a moje srdce sa raduje z toho, čo vidí. Lebo si sa oslávil. Lebo si živý Boh. Ďakujem Ti za generáciu mojich starých rodičov, ktorí si ma vymodlili. Ale ja Ti veľmi ďakujem aj za túto novú generáciu. A ja im žehnám, Pane, lebo sú šikovnejší, sú bojovnejší, sú odvážnejší, lebo majú v srdci Teba, Pane. A ja im žehnám, Pane, aby zaplavili túto zem. Nie len toto Slovensko, ale aby vyšli do celého sveta a mohli hlásať, že Ty si živý Boh a že nik nie je nad Teba. Amen. Ešte väčší potlesk, priatelia. Ešte väčší potlesk. Zaslúžia si to. Na slávu Pána Ježiša ďakujeme vám, že ste tým, kým ste boli. Že ste boli verní, že ste verne stáli. V mene Pána Ježiša Krista vám ďakujeme za všetky boje, ktoré ste za nás vyhrali. Sme šťastní, že vás máme. A Slovensko by bez vás nebolo tým, čím je. Veľmi, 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 veľmi vám za to ďakujeme. Amen.
Viete čo, ja ešte predtým, keď Braňo začne hrať, ja vám chcem povedať, že sme na vás hrdí. A poriadne. Ja to mám veľmi v sebe, že my by sme sa mohli rozdrapiť, keby vy ste nemali otvorené srdce a odvahu ísť. A vy ste tu preto, lebo chceme byť v jeho prítomnosti, chceme byť jednoducho s ním a prinášať jeho srdce na túto zem. Chcem vám povedať, som na vás hrdý a myslím, že to môžem povedať za všetkých tých, ktorí tu boli. Sme na vás hrdí a máme nádej, že to, čo sa tu začalo, bude mať nádherné pokračovanie. A ja verím, že aj Braňo nás privedie teraz do chvály, ktorá sa bude dotýkať Božieho srdca. Otec, ďakujem ti za to, čo máš pripravené dnešný večer. A daj, aby Slovensko tancovalo z radosti, lebo máme kráľa kráľov, ktorý je s nami a je pre nás veľmi blízky. Prosíme, naplň tento dom, naplň tento stán oslavou, ktorá je v nebi. Nech je tak aj na zemi. Amen. Nechoď ďaleko, Janko, nechoď ďaleko. Nechoď ďaleko. do pokušenia, ale zbav nás len. Amen. Poďme, deti kráľa. Otče náš, ktorý
Otec je na nebesiach. Máš Otca v nebi. Posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky vekov. Veď od Tebe patrí, si hoden prijať všetku slávu, chválu a česť. Amen. Amen. Toto je náš Otec. Toto je náš Otec. Toto je náš Otec. Kedysi dávno môj kamarát Bohu Živčák povedal: najradšej by som hral pokojné a tiché piesne až dovtedy, kým sa prelomí duch Boží a budeme tancovať od radosti pred ním. A viete, lamacké chvály majú asi prvýkrát v histórii playlist, tam vzadu ho majú. A ja viem, že teraz budeme spievať spoločne, lebo nám to Pán položil na srdce. Aleluja, kráľov král si ty. Nebojte sa, viac slov to nemá. Halleluja, kráľov král si ty. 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 Halleluja, kráľov král si ty.
Halleluja. Aké vznešené, Pane, je Tvoje meno po celej zemi. Aké vznešené je Tvoje meno. Ty si zlú z nemluvňa na kojencu vybudoval mocný vál proti svojim protivníkom, aby si zastavil nepriateľa, plánujúceho pomstu. Čo je človek, že na neho pamätáš? Syn človeka, že sa ho ujímaš. Len maličko si ho obmedzil, že nie je rovný Bohu. Korunuješ ho všetkou slávou a dôstojnosťou. A všetko pod nohy mu kladieš. Aké vznešené, Pane, je Tvoje meno po celej zemi. Aké je vznešené. Niet iného kráľa. Niet iného ocka, ku ktorému sa môžeš posadiť na kolena. Pri ktorom môžeš si vybehnúť ku nemu. On sedí v trónnej sále a ty môžeš kedykoľvek sa rozbehnúť ku nemu. Nech sa deje čokoľvek, nech tam prebieha akýkoľvek proces, ty môžeš vybehnúť ku svojmu ockovi a posadiť sa mu na kolenách. A potom tie procesy pobežia ďalej s tebou na kolenách. Tak toto je náš Otec. Budeme teraz spievať veľmi zvláštnu pieseň, ktoré sa hovorí, že žehnajme nášmu Bohu. Jemu nikto nežehná. Amen? Ale jeho deti žehnajú, aby sa podarilo to, čo on chce s dnešným večerom. Si pripravený mu žehnať? Amen? Tak nech sa naplní všetko to, čo si on vysníval s dnešným večerom. Nielen Boh žehná nám, ale my ideme žehnať Bohu. Pozývam ťa, poď, urob to. A on bude potom konať iné veci, ako sme si kedy predstavili. Ak jeho nevesta nebude v takomto postoji, ak jeho nevesta bude v takomto postoji, tak potom sme skostnateli. Potom sme skostnatela nevesta. Takže ponaťahuj si kosti. Toto je to, čo ťa dnes čaká. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Slnko vychádza, nový deň je tu. Na tvoju pieseň znovu prišiel čas. Čokoľvek ma stretne, čokoľvek ma zastaví. Večer ma nájde s piesňou nádherná. Teraz je ten večer. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál.
Pánovi, veď on je hoden chvál. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Milostivý, milosrdný, zhovievavý, veľmi láskavý, o tvojej dobrote stále spievam. Pre tisíce dôvodov, čo v srdci mám. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. A v ten deň, keď ma sila opustí, keď sa koniec priblíži a môj čas sa naplní, stále v mojom vnútri pieseň bude znieť. V nekonečnej chvále, Pane, pri Tebe. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Nevesta, sme pripravení? Pripravení? Pozor, toto bol spev, teraz ide aj tanec. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi, jeho sveté meno chvál. Poďme, nevesta, spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Spievaj zo všetkých síl Pánovi, veď on je hoden chvál. Žehnaj Pánovi, duša Pánovi,
Amen. Neveril som tomu, že to urobíme. A ďakujem ti, Pane, že môžeme tancovať pred tebou na čokoľvek, čo sa deje. Pred pár rokmi som tu stál som tu zlomený, lebo nám práve zomrel synček, ktorého sme čakali. Bolo to pár dní predtým, ako som tu stál. A jediné, čo som vedel, bolo, že chcem, aby sa ľudia modlili za nás, aby sme nestratili dôveru v Boha. A naši bratia a sestry z Olavice vtedy modlili. A mnohí z vás ste sa pridali v modlitbe, lebo vedeli sme, že s Bohom sa vtedy nedalo byť, ale bez Neho to bolo ešte ťažšie. A tak akomkoľvek stave, kedy si, Boh je väčší ako tvoj problém. Amen? Amen. A tak už prestávam Bohu hovoriť, Bože, toto je môj problém, taký je veľký, ale hovoríme nášmu problému, vážený problém, máš problém, toto je môj Boh. Zoznámte sa. Amen? A nerobíme si veci z vlastných síl. Nerobíme to podľa seba. Ale z tvojej moci a z tvojho ducha chceme zažívať viac. A naučili sme sa, uprostred čohokoľvek stojíme, sme pripravení vzdať ti chválu. Amen? Kde nerozumieme, tam dôverujeme. Sme jeho deti a dôverujeme Ockovi. Takže ak čokoľvek v tvojom živote sa nehýbe, vrchy ustúpia. Lebo ty a ja sa môžeme vyštverať do Ockovho náručia a pretancovať s ním. Pretancovať s ním cez tie vrchy. Oni ustúpia pred ním. Viera hýbe vrchmi, tak nech ustúpia. Vyhľadať sme ťa prišli, čakáme na teba, na teba. Čakáme na teba. Aj keď stvorenia si Pánom, srdce mi poznáš, autorom si spásy, od veku rád ma máš. Čakám teba, kráľ, dlane mám dvihnuté do chvál. Teba ctím, tebe len spievam halleluja. Ty si všetko, čo si sľúbil, si verný, pravdivý, ty mi plníš všetky túžby. Chcem len s tebou byť, s tebou byť. Čakám teba, kráľ, dlane mám dvihnuté do chvál. Teba ctím, teba len spievam halleluja.
ctí Tebe len, spievam halleluja. Ty si všetko, Ty si všetko, čo si sľúbil. Si verný, pravdivý, amen. Ty mi plníš všetky túžby. Chcem len s Tebou byť, s Tebou byť. Čakám Teba, kráľ, v dlane mám dvihnuté Teba ctím, Tebe len, spievam halleluja. Čakám Teba, kráľ, v dlane mám. Teba ctím, Tebe Keď vzdávam úctu stvorenstvu, ktoré môj ocko stvoril, vzdávam tým úctu jemu. Prosím, otočte sa k tomu, kto stojí vedľa teba. Vzdáň mu úctu. Vzdáň mu úctu za to, čo ti v tejto chvíli duch hovorí. A to, čo sa začne diať teraz v tejto miestnosti, je to, čo sa deje v nebi. Na nebi Ty si Boh, ktorý vládne na zemi, na zemi. Ty si Boh, ktorý vládne na nebi, na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi, na zemi. Kto ťa osláví, kto ťa vyvýši, kto ti chválu vzdá. Ty si Boh, ktorý vládne, amen, amen, na nebi, na nebi. Ty si Boh, ktorý vládne na zemi, na zemi. Kto ťa osláví, kto ťa vyvýši, kto ti chválu vzdá. Ak neví, ty si Boh, ktorý vládne na nebi, na nebi. Ty máš vládu, ty si Boh, ktorý vládne na zemi, na zemi. Ja ťa oslávim, ja ťa oslávim, ja ťa vyvýšim, ja ti chválu vzdám. Ježiš Boh, poď vyznaj, ja ťa oslávim.
tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. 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 Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Ako sa pozerám na vaše tváre, vidím tu ľudí, ktorí boli uzdravení z rakoviny. Mali už zomrieť a žijú, lebo Boh povedal svoje. Ako sa dívam na vás, vidím tu ľudí, ktorí nemali mať deti a majú ich, a ja som jeden z nich. Vidím tu ľudí, ktorí sa rozhodli, že im je Boh vzácnejší ako čokoľvek, čo v živote mali, a išli za ním. Vidím tu ľudí, ktorí boli na psychiatriách a žijú slobodný život, lebo Ježiš prišiel do ich životov. Vidím medzi nami tu ľudí, ktorí sú ochotní pre Boha urobiť všetko. A tak poďte, vyznajme ešte spolu. Ja viem, že som tvojou ovečkou, malou a voňavou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Som tvojou ovečkou, malou a voňavou, čistou a radosnou, tebou ľúbenou. Ja milujem kráľa a on ľúbi mňa. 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 Oh, oh, oh.
Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Za národ slovenský modlíme sa, Pane. Ty ho žehnaj mocne, keď ťa prosí vrúcne a skladá svoje zbrane. Tvoju milosť, Bože, den nepoznať smieme. A Ty si chlieb každodenný, Kristus Boh nemenný, len Tebe ďakujeme. Ježíš, sveta nádej, on baránok Boží. Zoslal svojho ducha a ten, kto v neho dúfa, do rúk sa mu boží. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo.